Takže čaute ľudia, moje meno je Medicrash, vítam u ďalšieho videa z Minecraftu. Dneska si zahráme minihru, ktorá má názov Skywars. A som tu? S Mixlokom. No dobre, takže môžeme ísť na to. Poď. 3, 4. A sme tu spolu. Dobre. Ó, zlaté jabko. Pečenia. Ja nemám kompáš, tak musím kopať rukou. No, Jak kedysi. ten trápny pocit, keď Mixlock je noob. Ten trápny pocit, keď Medicare skočí. Kde? Ja neviem. Ja som ešte nikam neskočil, čo fetuješ? Ťa dobijem. Počkej. Ťa dobijem ponožkami, kámo. Netrafil by si sa. Nech si vedieť, ja mám dobrú mužku. To by znelo fakt, že blbo. My sme blbci. Hej, typek, ofni. A keď som mŕtvy, Dalo sa čakať. ty si sa dal čakať, môže. No vedia, som sa dal, lebo Čo, ja som bol aspoň plánovaný. Ťa otrieskam kvetom. O, niekoho zabijam a zabil som ho, ako inak. Medicare skills. Motherfucker. O, 16 endopelil. A kde je ten posledný bazarant? Teda, kde je ten černoch? Hej, takže čaute, moje meno je Mixlok. Shut up, bitch. Nie. O, tu je ten... Zomrel si? Nie, ale viem, kde je. What the fuck? On je hore a ja sa ho bojím, že nás nasilní. Čo, on je hode bez? Hej. Kam nech si vedie, ako to vyzerá divne. Kámo, tak to musíš využiť. Zabij, Kámo, to je skáp, tri skáp, yes, a Medicare vyhráva. GG. Takže, kde si, ty noobko? Kedy Holy Smokes Batman. Smoke, weed, everyday. No poď sem. Kámo, ja tu balím babi, daj pokoj. A ty kde si? Ajo, ahoj, ahoj. No, ja ťa dobijem, kámo, keď ťa stretnem. Švíhaj sem, cigan. Dáš mi... Ho? Napíš? Čo chceš? No, poď sem, ty černoch. Kráľovský. Tu Kde si, ty cigan. No, Zbijem ťa. 3, 4, tu. A sme tu spolu. Môj sexy stehno. Jo, konečne mám kit. Kto by chcel taký špatný kit. A keď si dal rytier? Nie, staviteľ. Ha, gej. No ty máš čo hovoriť. No, mám čo hovoriť, lebo nie som. Takže ako vidím, idem k tebe, ale neviem na tom ostrove si. Máš sekeru v ruke? Nie. Čo som ja, ty? Vybuchol mi ostrov teraz. O, tu je diamant. Hej, to niekto tu je. Ja. A tu sú 2 diamanty. Joj, sorry. Daj pokoj, mám diamantový meč. Hej, mám aj ja hodiť? Daj mi žrádlo. A ja mám. Čo? Bom, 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 bom. Kámo, nechci vidieť, koľko ja mám. Počkaj, ja spadnem, počkaj. Počkaj, ty debil! Ender tego. Menom SG. Nie, nič nepíš. Medic. Nech si te vedia, aký je otravný. Pozrite sa, čo bude písať v čete tam dole. O, niekoho zabijam, ale skapal som. A vyhral som. GG. No takže druhá hra, ktorú som vyhral. GG. Sa mi darí. A ty prestaň. Čo má Medicare Marka? To čo je? Kilauda. Ty nepoznáš cheaty základ. No ja nemám cheaty, takže ne. 3, 4, poď. Vieš, ja nemám cheaty, tak asi ich nepoznám. Logika.
A ja ich tiež nemám. Nie, Poznám. bola by si prdol do kamery. Fuj, kámo. Ty si na tom fakt zle. Že nepíšeš také trapošiny. Do videa nemôžeš také riadne nadávky. To Tak keď chceš mať hejty. nie. Kámo, 2 FPS-ka. OK. Ó, super veci. Nie, tento meč som nechcel. Čestka. Dia. Nech sedíš, hovia, mám 3 ender perly. Ja jednu. Skáč, aby som vedel, kde si. Ťažím dia, nemôžem. Tak idem zabiť niekoho. Aspoň. Ó, on tu dole ešte nebol. Ó, diameč. Ó. Oh my god. Hades. Vieš, koľko mám diamantov? Víš, ako silno ťa dobijem, keď ťa nájdem. Nezbiješ ma? Lebo sa to volá super ultra hardcore hack. Shut up. Kamo, ja mám 12 NPL, ale ja sa dostanem k tebe. Ja sa dostanem. Aj keď neviem ako, ale dostanem. Ne. Ty sa na mňa potom? Kámo, ja stále hádžam NPL, aby som... Dobre, skápal som. Počkaj, ty si sa ku mne chcel potnúť? Hej, ja som spadol do toho trošku nižšie a stále som hádzal Ender Pearly do tvojho ostrova z dole. Mám nového kamaráta. To si len myslíš. Aha. Ten kamarát ťa zabil, čo? Never týmto hyenám. Kde si ty noob? Ja zabijem jeho. Ja Kámo, som ho zabil. ty by si už mal skápať. Aj sme mohli ísť ďalšie. Iba, že ja potrebujem tokeny. Takže tokeny sú môj život. Jen si pozrie, koľko mám ja. Ó, 128. Čo? Ja mám. Token. 6. Ten môj pák. No, Čo je? kde si? Pohľadne tu bude čakať na teba. Skáp. Vyhral som. Konečne. Poď Takže sem. mám jednu výhru na účte. Ja mám 2. A sme tu spolu. Čo je toto za mapa? Ventilák. To je táto. Nemám odpaliť TNT. Ja neodpali TNT. A viem ako sa skryť tak, aby ma to nezabilo. Počkaj, ja tú pašku dám preč radšej. Nie, ja ju idem odpaliť. Si dám zlaté jabko. A klikol som na ňu. A musím sa skryť. Tuto. Ako Už vždy. vidím ten fail na videu. Oh my god. Žiješ? Čo som ti je taký noob ako si ty? Počkaj, kde si? Aha, ty si tamto? Čo sa sem povedal? Bože. Chceš, počkaj, tu máš toto. O, diameč zdarma. To berem domov. Ty si... Čo som spravil? Ty kde si? No niekto trafil šípom. Hej, kokosák. Ty si iný frajer. To nie je kokosák, ale niečo iné. Odkedy ja som kokosák? Ty si kokos. Ja som taký kokos, boli. Ty Kámo, ses takovej nejaký kokos. chujo tu chce ísť ku mňa, čo si myslí o sebe. On chce ísť ku tebe, čo asi chce. Ne, ale striap.
Vodná limetka. Hej, Vodná vyhrala. limetka. Oh my god. Skapte už, jak chcem vyhrať. Aj keď viem, že to je nereálne. Aj keď som dneska už vyhral dvakrát. Akože really. Ja ťa povzbudzujem. Vyhráš XDDDD. Hej, vidíš? Máte tam dať XDDDD. Aj to bolo lepšie. Ja nemám Ender Pearl a som uviaznutý na tvojom ostrove. Čap tam. Môže byť? Vyhráš XDDDDDD. Ty si. Takto si to chcel? Hej, nejak tak. Alebo viacej. Viacej by som dal. Viacej sa tam nezmestí. No bože, ja už sa tak chcem dostať ku jednému. Aby som ho zabil, aby som mal Ender Perly. A on tu po mne hádže snehové gule. Vyhráš alebo 3 bodky a... Prepač, 4 bodky a... 4? Aha, okej, preklop. Tak to si dosral. Dobre, ja sa idem zabiť. Nie, neumieraj. On ma chcel zhodiť, ale nezhodil. Hej, jo, ide zabiť niekto zozadu. OK, už som prehral. Môžem nemá. pustiť nejakú copyright hudbu, aby si mal copyright na videu. Skús to, tak ťa zabijem. No dobre, takže Sa to poď zabije. skočiť. Kde si, ja ťa nahnem. Tu som ty. Dobre, takže toto je naša posledná hra, poď. Tu. Posledná hra, ktorú vyhrá iba Mixelko. Prestan si už namýšľať. Zase táto mapa. Ktorá? Jakým sa načíta. Ja túto neznášam, túto hubovitú. O samé huby tu hubujú Tu do mňa. chytáš pleseň. Tak a mne samé huby tu hubujú. Ja, Nemám rád medikera, this bitch. čo si to povedal? To čo robia tie huby. Čo si to Huby mi povedal? Huby, Čo si hubky to mi naše- povedal? Že hubky mi našeptávajú. Kámo, ty kde si? Ja ťa dobijem. Hľadám čestku. Kámo, ja som úplne hore, tam kde je najviac čestiek. Úplne hore. Hej, na tom veľkej. Aby si náhodou neskončil úplne dole. Nenamýšľaj si. OK, ja tam budem. Som to aj ja. Dobre. Prakticky ťa nemám rád. Diameč. Láva, to sa mi vždy hodí. Ďalšie zlaté jabka. A to som už čarkoval. Dobre, poďme kamikadze na nikoho. Ja tu idem hádzať lávu po nich. Len treba vedieť, kde sú cigáni. Mixloko? Čo? Potom keď dotočíš, tak ti niečo poviem. Ukážem ti niečo. Spadni. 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 Chcel som ťa strčiť, ale to by bolo trošku nereálne. No, spadni. Prestan už drhať. Ja to tu rozgrípujem, kámo. No pomeň na ňo už. Posledný je. Tam je posledný niekde. Hej! Ty! Ty! Preč. Nie, prestaň. Fakt, že. Ja si Odlesko. ho tedy zhodiť. Jedz. Niekto je tu, tiež. Nejaký ďalší. Jasné, niekto je tu a zabil... Vyhral som. Takže poď sem, kde si? Tu za Ja hore. netuším, ja stratil sa. No poď sem, ku mne. Aha, okej, už sa naháňam. Takže toto bolo všetko z nášho videa. Dajte like, odber, koment a čaute. Čau.